bohužiaľ budeme bez neho. No a možno očakávať asi bitku Francúzov, pretože z vlanejších finalistov tu máme všetkých 6 v hre ešte. A máme tu aj zlatého a strieborného, Vuittona a De La Sousa. V lani mimochodom Francúzi obsadili všetky 3 medailové pozície, tretí bol ešte Titouan Kestrík, ten však už v tejto 23 nesúťaží. No a Leo Vuitton bude obhajovať teda titul a na to De La Sousa striebro. A obaja pôjdu na záver, De La Sousa pôjde ako tretí od konca a Vuitton to bude celé uzatvárať. So the distance between boats will be right now 1.5 minutes. First one already on the way is Nicolas Collier of New Zealand. And the first 9 gates are okay. No, máme novú trať samozrejme, čiže nevieme sa nejako odrážať od nejakých predchádzajúcich časov. Absolútne nepoznáme, aké sa budú dosahovať tu dnes. Každopádne kajakári, muži, 23-kári by nám mali postaviť tie najrýchlejšie časy. Tu veľmi zaujímavá kombinácia práve po tribúnoch, dobre postavené pre divákov, prechod z 13 na 14 cez ten prúd, takto je komplikované. Vidíte, že aj Collier musel ísť úplne okolo 14, aby ju prešiel korektne, teraz 15 a tiež ten prejazd na 16 bude naozaj náročný. Tu si diváci tu na hlavnej tribúne užijú tie jazdy pretekárov. Môžeme teraz ešte sledovať prechod 17 na 18, ktorý tiež môže byť zložitý. Spláchlo Colliera, tak Novozelandian toto už neviem, či vypadli hore a dokonca prešiel 19, tak bohužiaľ bude mať 50 a to je koniec nádejí na postup do finále. So no final race for Collier by mistake on gate 18. So 350s on his gun and end of chance for final race. A tak na tretí už je Italian Panico, so let's follow start at 20.